Ahojte priatelia, konečne je to tu, 31. maj. Nedávno som prišiel k vode, na obľúbený Ružin. Preplavil som sa do lesa, aby som mal svätý pokoj. Od polnoci sa dá už konečne chytať, tak uvidíme. Mám pred sebou 4 dní lovu. To počasie má byť také všelijaké, primárne majú byť horúčavy a pomedzi to nejaká búrka. Ale je mi to úplne jedno. Plánujem si dobre oddychnúť, dobre si variť. Možno sa podarí aj nejaký pekný kaprík. Tak držte prsty. Čus! Dobrý deň priatelia, je tu 1. júl, oficiálny začiatok prázdnin. Vonku už 2 týždne panujú tropické horúčavy. Včera bolo nejakých 37 stupňov, dnes má byť ešte trochu teplejšie. Že nejako sa s týmto popasujeme. Čo sa týka mesiaca jún, tak bol relatívne úspešný. Podarilo sa mi nachytať veľké množstvo rýb. Najväčšiu rybku som mal šupíka cez 90 cm. Tým som bol veľmi spokojný. Kamarát Šimon hneď na zahájení si vytiahol z Ružina osobák. Kapra cez 15 kg. Krásna stará ryba. A čo sa týka tejto výpravy, tak k vode som prišiel včera večer. Narýchlo som vyviezol pruty. Schystal si bivák, posteľ, krmenie jedno s druhým. A dostal som rýchly záber od pekného listca, čo som nečakal. Samozrejme, očakávania potom boli veľké, ale v noci nebolo nič, ráno tiež nič. A teraz je okolo 9 hodín a je už cez 30 stupňov, čiže cez deň to asi tiež veľmi nepôjde. Ale nevadí, vonku je krásne. Dúfam, že do nedele sa mi podarí aspoň jeden pekný kaprík. Držte palce. A prajem pekný deň. Po 24 hodinách bez zaberu som sa presťahoval na iné miesto. Rybky začali spolupracovať okamžite. V noci som mal 4 ryby. Teraz ráno prišiel tento krásny lisec. Čistý langoš. Brutál bruch má. A v podberaku už čaká druhý kapor. Trošku krajší. Tak a je to druhý kaprík z dnešného rána. Pekný šupík. Bomba. Čaute, čaute, tak po pár dňoch som opäť pri vode. Nachádzam sa na mieste, kde som končil minule.
Minule som tu mal fakt skvelú rybačku. Za 24 hodín som urobil 14 záberov. Zdolal 11 rýb. Boli tam nejaké pekné šupiky, ale najmä tie nadherné listy, ako ste mohli vidieť. Že dnes som smeroval rovno sem. A prišiel som okolo obedu, zmokol som, vyviezol som, zmokol som, stratil som rybu. A čo skoro sem príde ďalšia búrka, čiže opäť zmoknem, ale čas na ryby je fakt perfektný. Je to lepšie ako tie horúčavy, ktoré boli a ktoré čo skoro opäť prídu. Čo sa týka montáže, pokiaľ lovím na popky, dávam tam klasický Ronny rig s CVR-kom a pri love na dno úplne jednoduchý na väzec do stúženej šnúrky, štvorka háčik a dám tam buď nejakú guľu na dno alebo na panačika, už podľa nálady. Dosť dôležitá vec, ktorú tu používam, je tento šokáč Rutal 67. Je to hrubé ako drôt, ale bez toho by som tu o veľa ryb prišiel na koľkoľvek prekážkach a tie ryby fakt musím doslova vyručkovať z tých potopených stromov, že toto mi už zachránilo pár pekných rýb. Tak uvidíme, čo sa bude diať do zajtra. Ak niečo bude, ohlásim sa. Čus! Tak prešlo nejakých 24 hodín lovu. Od včera obeda sa v podstate nič neudialo. V noci nič. Až dneska po obede som dostal peknú jazdu. Samozrejme kapor skončil v potopených stromoch. Ale to nevadí. A ryba musí mať šancu. To počasie je dosť také premenlivé. Raz fúka, raz prší, raz svieti slnko. Čiže na ryby celkom fajn. Rozhodne tá koncentrácia ryb, ktorá tu bola pred týždňom, už tu nie je. Tie ryby sa museli niekde stiahnuť inde. Ale to nevadí. Už som plánoval dneska zbaliť. Ale hlas je na dnes v noci spln. A ja na ten spln dosť verím. Tak dám tomu ešte šancu v noci a skoro ráno zbalím a pôjdem do práce. Uvidíme, či niečo pípne. Je tu druhá úspešne zdolaná rybka. Krásny lisec, skoro dvojfarebný. Jedna bomba. Super. Prosím vás, toto je ulica nad mostom pod Bielou Brezou 4. Štyrka je ešte trošku vyššie. Štyrka je troška nešiela, dobre, ale ja som zobral jednu pizzu na vyššie. Tak a sú obe zaplatené, tak jednu vám môžem dať, nech sa páči, gratis. Ďakujem pekne. Nech sa páči, a ešte mám pre vás pivečko. Nech sa páči. Ďakujem. Nech sa páči, tu vám dám, hej. Ďakujem, dovidenia. Dobre, ďakujem. Máme tu malé prekvapenie, chytil som jednu piraňu, čo mi zrejme v noci vyčistila krmné miesto. Taký metrový sumík. Toto nie je moja šálka kávy, ale nevadí, krásna rybka. Tak dobré ráno, mám za sebou prvú noc mojej trojdňovej rybačky. Vede som prišiel včera večer po práci, samozrejme, že už po tme.
Do tej 10. sa mi podarilo vyviesť prúty a ponosiť si k vode také základné veci. Bývak som ani neskladal. Spal som pod holým nebom. Vonku bolo pekne, teplo, bez dažďa. Čiže úplná pohodička. Záber nebol zatiaľ žiadny, čomu som aj celkom rád. A zaspal som aj tak až okolo 3. V noci tu chodili okolo mňa nejaké zvery, nejaké lišky, alebo ja z vece, neviem čo. Nič príjemné. Čiže ešte teraz si na 2-3 hodinky pospím, pôjdem to previesť a keď do večera nič nepríde, tak sa presťahujem niekde inde. Tak kde tie ryby musím nájsť. Tak dobrú noc a uvidíme, čo sa bude diať. Tak je tu večer, celý deň som strávil hľadaním nového miesta na lov. Okolo 3. 4. som to konečne vyviezol. Fajne som zaspal. O 7. ma zobudil jeden záber, ten mi spadol. Tak som už išiel previezať druhý prúd. Prídem na montáž a zrazu sa to pekne rozklepalo. Bola tam pekná rybka. Taký malý, čierny, tlučí lisec. Krásna forma ryby. Tak idem to už konečne vyviesť a uvidíme, čo prinesie noc. Tak v noci nebolo nič. Veľmi dobre som sa vyspal. Okolo 8 som bol previesť prúty. Potom začal fúkať tak nepríjemný vietor, ktorý bude fúkať ešte nejaké 2-3 dni. Počasie na ryby je skvelé. Aktivita blbá. Alebo ja som možno blbý. A nedávno som mal jedného kaprika, ktorý mi dosť komplikoval život, nakoľko sa mi zamotal do druhej šnúry. Tak musel som ísť pre neho na čln a bola to riadna komédia na tej vode. Nakoľko strašne fúkalo, ja mám dosť slabý motor. Čiže kapra som odopol pri člne a druhý prúd som musel postrihať a na novo naviazať. Akurát dávam šokač. A tak no uvidíme. Budem tu do večera a keď do večera sa nič nezmení, že mi príde nejaká krajšia rybka, tak sa premiestnime ešte na jednu noc niekde inde a uvidíme. Idem ešte naviazať olovenku. Skvelá to vec. Už nejaké 2 hodiny plánujem si uváriť niečo na obed. Zatiaľ nebol čas, ale nevadí. Olovenku viažem úplne jednoducho. Osmička na šnúre, osmička na šokáči a potom klasicky smyčka do smyčky. Uvidíme, no. Je to hotovo? Idem to tam vyviesť. Čiže dnes na obed dáme moje obľúbené jedlo, ktoré budem jesť asi do konca života. A to sú špagety s morkadelou a so syrom. Toto môžete jesť na raňajky, na obed, na večeru 7 dní v týždni a budete v pohode. Thank you.
včera večer som sa ešte presťahoval na druhé miesto a rýchlo to vyviezol. Ráno prišiel pekný záber na Tigriore. Nie je to veľká rybka, a nejakých 70 cm, ale potešila veľmi. Tu je fešák. Súboj skoro žiadny, má dosť malý chvost, ale to nič. Tak idem to zbaliť a na budúce. Tak, je tu september. Podľa mňa asi najlepší mesiac na lov kapra, všeobecne aj na ružine. Pri vode je oveľa menej ľudí ako v lete. Momentálne chytám asi v strede priehrady a kilometer hore ani kilometer dole nikoho není. Čož je úplný luxus. Po skúsenostiach z minulých rokoch, kedy sa mi podarilo práve v septembri nachytať asi najkrajšie rybky, tak som si tú dovolenku šetril. A teraz mám pred sebou krásnych 11 dní lovu. Je to asi moja doposiaľ najdlhšia výprava na tejto vode. Ale určite neplánujem byť na jednom mieste. Skôr by som chcel tie ryby hľadať, čiže mám v pláne každé 2-3 dní sa presťahovať, pokiaľ ich nenájdem. Čo sa týka miest vo vode, tu tak predo mnou, není tu absolútne nič. Tým, že chýba 7 metrov vody, tak pekne to spadne dole do 11 metrov a potom ide len čisto korito. Čiže budem len čakať, či tadiaľ tie kapre preplávajú za tie 2-3 dni. Keď nie, pôjdem niekde inde. Zajtra má prísť za mnou môj dobrý kamarát Martin Vargovčík. Jemu špeciálne prajem, nech sa mu zapne nejaká pekná ryba. A nech sa mu až kolena roztrasú na člne. Tak uvidíme. Držte palce. Snaď nám niečo pípne. Tak, po nejakých 20 hodinách prišiel prvý záber z hĺbky. Ryby ma nechali fajne sa vyspať, za čo im ďakujem. A tu je prvá rybka. Nie je ani veľká, ani malá, ale má strašne veľkú hlavu na to, aký je krátky. Skvelý začiatok. No, takže máme tu ráno na mliste a ružinský osobáčik prekonaný. Krásna zdravá rybka. Tak sa páči. Bojovník. Ďakujem. Tak, je tu tretie ráno po nočnej búrke. Prišiel brutálny záber. Na konci bola ešte krajšia ryba. A už nemám slov. Veď posúďte sami. Ďalší veľký šupinač z tejto hlbokej vody. Luxus. Tlapka číslo 4. Tak, tentokrát som sa vydal po stopách ružinských kaprov mojim rybárskym bratom Maťom. Čau Maťko. Čau, čau môj. Vítam ťa u mňa v obývačke. Ako hodnotíš túto rybačku zatiaľ? Tak, máme tu krásny baldachín. Veľmi dobre si to vybavil tu na. Hodnotím to veľmi dobre, nakoľko chodím na veľmi krátke výpravy väčšinou sám.
No a dneska som tu už nejaký druhý, tretí deň, takže som z toho až taký troška vyčudovaný. Ale čo sa týka výpravy, zatiaľ veľmi pekne. Krásne ryby sa pochytali, ktoré potom následne uvidíte aj vo fotkách. Je to tak, v podstate od stredy sa nám darí na stredačku aspoň raz denne chytiť fakt krásnu rybu z tejto vody. Tak uvidíme, či to bude pokračovať. Čo sa týka počasia, prišlo také príjemné ochladenie, sem tam nejaký ten daždík. Vonku sa dá fungovať aj cez deň, aj v noci. Čiže je to super. Ešte sa ťa spýtam, ako hodnotíš tento breh, čo tu máme pod nohami? Breh je taký kaskadérny troška. Musíme sa veľmi ponáhľať, keď máme nejaký záber a ideme dole brehom takouto chôdzou typu brada, peta, brada, peta. A potom sa dostaneme po štyroch otočkách k Udici, takže skvelé. S týmto súhlasím, ale v podstate stále je to tak, že čím horšie miesto na brehu, tým je to lepšie vo vode. Že ako som hovoril v utorok, tak vo vode tu nič také není. V podstate chytáme v takej tej jame. Vaničke. Priamo v korite. A zábery prichádzajú raz za 12 hodín, ak tie ryby chodia hore, dole. Tak darí sa nám 2-3 odchytiť. Čo sa týka krmenia, je to úplne jedno, čo tam dáte. Ja chytám na tento kryl už pár rokov a bavčí to. Maťo skúšal probiotik, kryl berry, aj na to išli ryby. Čiže je to úplne jedno. Skôr treba to dať do cesty, tie ryby. Bravičko. Takže bola pozrieť na spanie troška. Á, to sa zopneš a ideme ešte raz, hej? Dobre. Takže bola nás pozrieť pani Terezia. Troška sme spravili diskotéku, potancovali sme. Ale sme späť. Takže skončili sme pri krmení. Čo sa týka mňa, tak ja som zo začiatku krmil hlavne peletami alebo nejakými malými nastrahami, keďže chodím väčšinou na ryby na veľmi krátkej výpravy a chcem vôbec vidieť nejakú rybku. Teraz som to zopakoval, no ale neukázalo sa to ako najlepšia technika, pretože potom ako nabehli malé ryby a ráno o jednej, keď pršalo, tak to sa mi už veľmi potom vyvážať nechcelo a preto som troška pritvrdil a idem teraz troška tou cestou ako pírky. V podstate ja mám toho času dosť, tak zvolil som hneď zo začiatku väčšie nastrahy. Krmím len čisto bojlisom, ani pelet, ani partikel som si sem nebral. Čo sa týka montáže, tiež väčšia nastráha, väčší hačík, dlhší vlas. A skôr tak vyčkávam na ten jeden záber, ale nech je to od krajšej ryby. Maťko je taký akčnejší, on potrebuje mať aktivitu pri vode. Pohyb, využiť ten čas, krátky. Ale už po tých dvoch dňoch už sa trošku ukľudnil, už tiež vyvezie a čaká aj 24 hodín na záber. Tak uvidíme, či nám ešte niečo príde. Ak áno, tak sa ozveme. Zatiaľ čau. Čau, čau. Takže, aj napriek krásnemu slnečnému počasiu nám berú pekné výtky. Potešilo veľmi. No. Je tu 5. ráno. Posledné dva noci som bol bez kontaktu s nejakou krajšou rybou. Tie malé ryby berú v podstate stále, ale tie sa snažím selektovať. Má to výhody, celkom dobre som sa vyspal aj cez deň, aj v noci. Deň si krátim prípravou montáži a takým dovolenkovaním. Čiže uvidíme, čo priniesie ďalších 5 nocí. Tie ryby väčšie zrejme preplávali inde. Čiže buď ich pôjdem hľadať, alebo budem čakať, kedy sa vrátia. Rozhodne tomuto miestu verím. Nakoľko prinieslo pár pekných ryb, len je to o tej trpezlivosti.
a treba tomu veriť. Uvidíme, no. Dobré ráno. Je tu krásne chladné septembrové ráno. Nad vodou je krásny opar. Je to fakt úžasná idylka. A konečne po dvoch dňoch som sa dopracoval ku krajšej rybke. Dokonca hneď ku dvom. Zrejme prechádzalo hejno tých rýb predo mnou. Tak si ukážeme oboch naraz. Dúfam, že nebudú komplikácie. Sú dosť aktívne tie kapriky. Tak, tu je prvý fešák. Hej. A tu je skoro rovnaká rybka. Je tu ďalšie chladné ráno. Bolo okolo 8 stupňov, čo som relatívne pociťoval. Momentálne je nad vodou krásny opar. Pomaly vychádza slnko. Je to už presne týždeň, čo som pri vode. A je to skvelé. Držal by som ešte aj ďalší týždeň. Čo sa týka včerajška, včera som urobil do obeda pár menších rýb. Potom už som prestal vyvážať. Trochu som si pospal. Porobil nejaké tie montáže a oddychoval. Včera mal prísť ku mne kamarát Kubo. Momentálne meška nejakých 16 hodín. Mi nasľuboval, že mi urobí fajné meso, doniesie pivo jedno s druhým. Momentálne si ešte asi budem musieť počkať pár hodín. Uvidíme, odstopuje mu to. Čo sa týka nástrah, zatiaľ aspoň u mňa dominuje tento krill spolu s plavačkou Peach Pepper. Skvelá kombinácia, ktorej verím, a urobil som na to nejakých 95% ryb. Čiže zatiaľ fajn. Uvidíme, čo priniesie tento deň. Také hybrid rigy tu ešte nevideli, tie rúžinské svine. To čo bolo, ty kokos? Rád by som povedal, že Kubík mešká len 24 hodín a 15 minút, ale stalo to za to, dodržal čo sľúbil, doniesol meso, pivo a aj kus šťastia. A je tu druhá krajšia rybka z dnešného rána. Fakt krásny ružinský kapor. Neskutočná mamba. Takáto dielovica. Sip. Strašný. Strašný je. Odhady pri dolávačke. Odhady boli okolo 6-8 kg, ale čím bol bližšie, tak tým sme boli šťastnejší. Kubo ho trafil hneď pod beraku, že má 12 kg. Má pravdu, má 12,4. Okolo 93 cm. Neuveriteľné. Dobrý deň, malý pán, dobrý deň. Máte elektrický motor v poriadku, môžete ísť ďalej. Dovidenia. Toto je plachetnica. Vidím. Thank you.
Čaute priatelia, je tu záver mojej dlhšej septembrovej rybačky. Rybačku som si fakt užil, bolo to skvelé byť tak dlho pri vode. Končím už o deň skôr, nakoľko dneska je sviatok a k vode prišlo relatívne dosť rybárov. Doslova ma ráno obklúčili a to tu ja nemám rád. Tak som to pomaly zbalil a šiel. Celnú už je na aute, čiže neostáva nič iné. Len ísť domov a poriadne sa vykúpať. Čo sa týka tejto výpravy, nachytalo sa relatívne dosť rýb, relatívne dosť veľkých rýb, čo je super. Aj partia bola skvelá. Pane sme si navarili, vypili nejaké tie pivka. Skvelá atmosféra pri vode. Tak uvidíme, čo prinesie mesiac október. Zdravím priatelia, tak je tu koniec mojej prvej novembrovej víkendovky. Lovím na mieste, kde som ešte nikdy nebol. Záber od kapra nebol bohužiaľ žiadny, ale to nevadí. Aj to patrí k rybačke. Pane, som sa vyspal. Dnes ráno konečne prestalo pršať po 24 hodinách, čiže môžem pekne pobaliť aj z domov. Čo sa týka októbra, bolo to dosť náročné. 8 nocí som bol bez kapra, čo bolo dosť ťažké na moju morálku, ale vydržal som a na konci mesiaca som si dal týždňovku, ktorú som začal pri Marici, tam 2 noci bez zaberu, jeden pleskač. Nasledne som sa presťahoval trošku nižšie do lesov, tam sa mi podarilo urobiť každý deň záber od peknej ryby, čiže rybačka fajn. Dokonca pri balení som chytil krásneho lisca, ktorého uvidíte. A aj napriek úspechu som sa rozhodol presťahovať ešte na tretie miesto, kde som ešte nikdy nechytal. Bol som na Košickej strane pri moste a tam hneď druhý deň som chytil krásneho kaprika, následne nejaké menšie ryby a potom, prosím vás pekne, po 10 rokoch som chytil zubáča. Normálne pekne na rovný rig belica. A do 2 hodín bol vonku jedli zubač, čiže rybačka super. Boli sme dobrá partia, užili sme si to a uvidíme, čo prinesie mesiac november. Čaute. Tak konečne po pár slabších nociach prišla krásna rybka, nie je ťažká, zato je to krásna ružinská forma, štíhly dlhaň, čierny, úplná nadhera. Takže máme tu ďalšiu krásnu rybku a Birkyho truntulus je opäť vonku. Tu je plné krása.
bojovník. Tak, je tu október a po mesiaci tu máme ďalší krásny spoločný double. Úplne krásne tmavé ryby s orechovou farbou. Úplná fantázia. Noci nebol bohužiaľ žiaden záber, rybky nás nechali vyspať. Ráno o 7 som mal prvý záber, ktorý som bohužiaľ nepremenil. Po pár minútach prišiel ďalší záber, ten už dopadol úspešne. Je tu krásny šupík, zdravý. Nádherná rybka. A v podberáku čaká iná bomba. Tak je tu druhá sľubená rybka. Je to fakt úplná bomba. Akurát som sa už chystal presťahovať na jedné miesto. Prišiel krásny záber. Brutálny súboj. Vypúšťal bubliny. Úplná pecka. Ideme si ho ukázať. Tu je. Krásny, tučí lisec, dinosaurus z družina. Neviem čo povedať. Tak, je tu 28. november, voda je chladná,
vonku už tiež nie je najteplejšie. Vytiahol som svoju šťastnú čiapku a po hodinke od vyvezenia prišiel celkom pekný kaprík na túto dobu. Takýto pekný šupík. Po ňom bol ešte ďalší menší. A uvidíme, čo bude do večera. Netrvalo to dlho a po hodinke prišiel tretí záber na popku. A na konci bola táto krásna rybka. Malý tučí lisec. Úžasná forma. Super. Ahojte, tak je tu december. Som na svojej už možno poslednej rybačke tohto roku. Čo sa týka novembra, nejaké rybky sa podarili. Boli aj nejaké rybačky bez kontaktu, ale to k tomu patrí. Včera som mal fakt skvelý deň. Mal som síce iba dva zábery, ale obidva stali za to. Prvá rybka bol taký pekný lisec a druhá ryba bola úplne nadherná veľká šupinatá ikernáčka. Bol to môj taký sen chytiť si takú veľkú rybu v decembri v chladnej vode. Čiže mám splnené. Môžem pokojne spávať. Dnešný deň je taký všelijaký. Ráno o 7. bol jeden záber. Ten sa mi bohužiaľ vypol. A zatiaľ nič. Tak uvidíme, či do večera ešte niečo príde. Tak, je tu 2. december. Vybral som sa na takú poslednú víkendovku skúsiť chytiť kaprika do chladnej vody. Voda má 6 stupňov, ale rybka je celkom aktívna. A teraz pred zotmením prišiel krásny lisec. Úplná nádhera. Prišiel na bielú popku, na ronirik. Že pôjde to tam naspäť. Tak, je tu 2. rybka tejto krátkej decembrovej výpravy. Je to úplná bomba. Neviem čo povedať. Bol problém chytiť v lete takúto rybu. Nie ešte teraz v decembri. Prišiel z hluchého miesta vo vode na kryla. Plná fantázia. Je to pecka. Je tu koniec tejto decembrovej rybačky. Odchádzam trošku skôr. Som aj celkom rád. Idem si trošku oddychnúť. Ale
ešte tu prídem v decembri. Aspoň na pár hodín. Srdce mi to nedá. Čus.